Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Valentino Rossi, pán Marquez, to. Ďalšie motorkári, výborné, áno. Vypneme mašinu. No. Motorkári, povedzte mi, že kde vy počúvate Rádio Anténa Rock túto na tej motorke? Čo, dodávate do príľuby? Čo? Niekedy cez slúchatka, do príľuby, cez aplikáciu Anténa Rock. A dobre pre vás hráme? Vám to pomáha na tých cestách? Najlepšie. Teraz, keď je takto pekne, tak už sú také ideálne cesty. Najlepšie. A pomaly vy jazdíte? Teraz 2 dní je normálne rýchlostný maratón, alebo ako to volajú? Jasné. Rýchlostný maratón. Čiže, hej, ste ohľaduplní. Jazdíte pomaly, aby ste neboli tí darcovia orgánov a tak, hej? Ste mladí ľudia, máte nejaké deti? Nie. Nie? Ale za chvíľku budete mať aj potom tie zoberete na motorku, hej? Samozrejme. Dobre. Môžeš byť kdekoľvek a robiť čokoľvek. Stiahni si našu mobilnú aplikáciu na antenarock.sk. Jasné. Daj tomu plný kotel. Áno, takto to vyzerá. Takže toto je Orba s rádiom Anténa Rock. Plný kotel. Na hodinu to žerie 75 litrov. Tam sa pridáva. Aha, ale teraz mám, čo toto mám zamačnuté? Pusti spojku a pridaj. A čo? Len pridaj a pusti spojku. Prečo to? Á, to takto ide? No, a teraz zajaca. Hore, prosto. Aha, toto je týmto. Už spojku nebudeš potrebovať. Ja si môžem dať nohu dole a vyložiť návrh. Takto? No a jednu aj druhú. Teraz budem ja natáčať teba. To je perfektné to, no tak... Skúsme ísť troška rovno. Á, aj rovno, to som zabudol. A teraz už nemám nič robiť s tou šalpakou? No tak toto je ono, toto som ináč vždy chcel. Áno? No počkaj, len ideme do Horáčiny. Aj už... Ideme troška do A Horáčiny. to musím akože regulárne. To stačí jednou rukou držať ten volant. Druhú si opri tam kľudne na tú opierku. Toto takto. Tu máš tu. Toto bola paráda. Zatiaľ najlepšia a najadrenalinovejšia jazda v mojom živote. V tom traktore počúvaš Rádio Anténa Rock? We are the champions, to je perfektné. A toto je náš šampión, Roman Traktorista. A teraz ideme na celé koniaky za černý. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock.